Čuješ? Srbija se budi.
Jesi mi tako volo? Onda mi ja fenomenalno. Pički dima. Pa nije, Nazdar, ja to bylo 10 hodin. Opa, ništa, ništa. na raskrsnici, keď to budeme kultúry. Budeš vidieť, ako máme nastáť aj na... Čo je to tu? Káva. Káva? Dobre. Tu je všetko strejmo, rada.
Ďakujeme. Dedine, Michal Babinka. Ak vrátim sa raz s námi do Ráňany, stretnutie naše bude teplá ruka? Dedina moja nerada tu láka vítaš, keď srdce plné a náruč holú núka. Ak vrátim sa raz zo snov, čo svet dáva, aký mi príved k nohám vysypete? Lebo som tulák, akých málo bolo. Zlámaných krídiel jar som hľadal v svete. Ak vrátim sa raz, predsa neplač pre mňa, matka. Ponúkni trpko z dlaní pre hladné oči tieto. Z bolesti tvojej dávnej rastie úsmev navždy a vrásky tvrdosiate voňajú vždy letom. Drahí naši spoluobčania, vážení hostia, vítame vás na slávnostnom otváraní nášho Domu kultúry, ktorý už 45 rokov hrdo nesie meno nášho rodáka, známeho slovenského básnika a literárneho kritika Michala Babinku. Babinka vo svojich veršoch hovorí: Dedina moja, nerada tu láka vítaš, keď srdce plné a náruč holú núka. Naša padina dnes so srdcom plným, ale náručou holou víta všetkých tulákov plného a úprimného srdca, ktorí prišli podporiť toto naše podujatie. Prosíme všetkých o jeden veľký potlesk pre našich hostí, najmä tých, ktorí k nám docestovali peši alebo na bicykloch. Komšije dobro nam došli. Kvôli ním, aj keď je padina najslovenskejšou dedinou v celom slovenskom zahraničí a slovenčinu si pestujeme a pestovať budeme, dovolíme si vyjadrovať sa aj v srbčine, aby sa naši hostia u nás cítili ako doma. Dragi gosti, prijatelji iz susednih sela, dobrodošli na svečano otvaranje Doma kultura u Padini. Ili bolje rečeno, dobrodošli pred njegovu fasadu, pred iluziju, pred mesto koje je trebalo da bude hram kulture, okupljalište mladih i starih, prostor stvaranja i izražavanja. A umjesto toga pred nama danas ne stoji Dom kulture, već spomenik, nemaru, ruševina praznih obećanja, nemi svedok toga koliko duboko su nas naše institucije izdale. Prošlo je skoro 10 godina od kako su vrata našeg Doma kulture zatvorena zbog renoviranja i 6 godina od kako su plamenovi progutali deo ove zgrade. Ali iako se vrata odavno ugasila, pepeo nebrige i dalje prekriva njene zidove. U ovaj projekat slilo se skoro 1 milion evra, a završeni Dom kulture ne vidimo. Milioni su potrošeni, a vrata su i dalje zaključana. Da našeg Doma kulture, koji je decenijama bio simbol naše zajednice, danas nema. Nema kulture kao što bismo je želeli. Nema ni jednog od onih događaja koji smo čekali, koji su deo života svakog pravog zajedništva. Ova zgrada nije samo infrastruktura, ona je duša našeg sela, a ona sada, nažalost, predstavlja samo simbol necivilizovanog pristupa prema svemu što bi trebalo biti važno. Kamen temeljac ove velelepne zgrade koju vidite iza nas je postavljen davne 1978. godine. Postavila ga je naša režiserka Vilma Popova. Samo 4 godine kasnije, 1982. godine,
Dom kulture je bio svečano otvoren. Od tada se kulturna delatnost Padinaca obavljala po sekcijama. Imali smo pozorišnu, književnu, folklornu sekciju, pevačke grupe, orkestar, bioskop. Naivni slikari su u sklopu Doma kulture osnovali galeriju. Biblioteka je također ovdje našla svoje prostore. 34 godine su umetnici u ovoj zgradi u toku cele godine zabavljali i obrazovali svoje sugrađane pozorišnim predstavama, festivalima, kulturno-umetničkim programima, smejalo se, pevalo i plakalo uz kultne filmove. Omladinci su organizovali koncerte, zajedno se zabavljali i plesali u diskoteci koja se također nalazila u ovoj zgradi. Današnjim generacijama je sve ovo, nažalost, uskraćeno. Dnešné generácie detí nevedia, aký je to pocit vystupovať na doskách, ktoré život znamenajú. Pred najvzácnejším domácim obecenstvom. Sledovať festivaly Padina spieva, padinské akordy, či piesenie Naša radosť v plnej sále Domu kultúry, či nebodaj so svojimi vrstovníkmi odísť spoločne cez víkend pozerať film a nemusieť odcestovať aspoň do najbližšej Kovačice. Nevedia, že v Padine práve v tejto budove vystupovali aj najznámejšie mená juhoslovenskej hudobnej scény, ako sú Ďorde Baláševič, skupina Párny Váľak a iní. Naša kultúra a tradícia samozrejme aj ďalej žijú. Dejatelia na tomto poli sa nevzdávajú. Skúšky mávajú po domoch, kaviarniach, v škole a výstupy najčastejšie za chotárom. Alebo ak doma, tak v miestnostiach, ktoré na to nie sú ani pri najmenšom vhodné, ako je napríklad telocvičná sála základnej školy. Tento, ako hovoria, najväčší dom kultúry v celom Banáte, naši otcovia a starí otcovia vybudovali za 4 roky a slávnostne otvorili roku 1982. My ho dnes po takmer 9 rokoch renovácie tiež otvárame. A to s prvým predstavením, ktoré nám bolo sľúbené, že sa uskutoční koncom 2024 roku. My sme sľubu našich predstaviteľov uverili a predstavenie pripravili. Da bi priredba mogla početi, pozivamo direktorku Aničku Elšik da izađe napred i makazama svečano preseče traku i tako zvanično otvori Dom kulture. Izgleda da je direktorka bila sprečena da dođe, pa ćemo je makaze ostaviti ovdje kod mašne. Možda još dođe do kraja ovog programa ili sutra u toku svog radnog vremena. A mi ćemo da nastavimo sa našim programom, jer kultura ne može da čeka. Zamolio bih sve da sada ustanu na nezvaničnu himnu vojvođanskih Slovaka Po nabreži konjik beži. Po nabreži konjik beži, konjik brani, skadjarže si moj šuhajko malovani,
Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Z tej jedličky, dve hrdličky na tú lúčku. Ja som Slovák, ty Slovenka, daj mi rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Rúčku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Pod lipkou nad lipkou vyskerečka, skadiaľ, že si moja milá frajerečka. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Stadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Keďže žiaľ, riaditeľka neprijala naše pozvanie, dovolíme si všetci spolu vyhlásiť program otvoreným a my všetkým prajeme, aby ste si tento zvláštny, jedinečný a nezapakovateľný program užili a prosíme vás, aby ste nešetrili dlaňami a pozdravili všetkých našich umelcov veľkým potleskom. Divadlo sa v Padine začalo nacvičovať ešte v dávnom roku 1919. Fedor Popov, inžinier, je v Padine režisérom od roku 1982. Odvtedy pripravil niekoľko nezabudnutelných inscenácií. Ak ste nevedeli, s padinskými ochotníkmi aj v poslednom desaťročí pripravil niekoľko divadelných predstavení, ktoré však širšej padinskej verejnosti z dobre známych dôvodov neboli dostupné. Aj na dnes pre nás pripravil krásny sketč. Vážený pán režisér, nech sa páči. Vážený prítomný, vážený pán prezident, vážená vaša excelencia pán veľvyslanec, vážení predstavitelia republiky, pokrajiny, obci a Slovenskej rady, dámy a páni. Som nesmierne šťastný, že práve mne pripadla táto mimoriadna príležitosť zahájiť túto slávnosť, na ktorú sme túžobne čakali plných veľa rokov, a totiž na zakončenie práce na rekonštrukcii nášho Doma kultúry a slávnostné otváranie tohoto veľkolepého chrámu umenia a kultúry. Najkrajšieho a najväčšieho
Nie len v obci, ale v celom regióne. Spomeňme si len, v akom stave nám ho zanechala predchádzajúca demokratická rada. Ruina s pretekajúcou strechou a vlahou nasiaknutými plesnivými múrmi, po ktorej sa preháňali svorky potkanov, myší, švábov, netopierov, žabov, zmijov. Upchatých záchodov, ošarpaných sedísk, nech ďalej nenapočít. Ale naša nová obecná správa sa nedala odradiť a znechutiť a dala sa smelo do rekonštrukcie. A hľa, za necelých 10 rokov, ďakujúc ich vytrvalosti, obetavosti a veľkým investičným prostriedkám, pred nami je znovu zrodený náš Krasavec, náš dom kultúry, naša pýcha, líder krásy a funkčnosti v celom regióne. A nebolo to ľahko uskutočniť. Početné a neočakávané prekážky stávali sa im do cesty. COVID, pôvodne, zemetrasenia, sankcie, špeciálna intervencia, Blízky východ, tsunami, Kurtis, Soros, Dzilas, Topálko, Severína. Všetko sa to prisahalo proti ním a priamo alebo nepriamo zapríčnilo predĺženie prác na rekonštrukcii. Ale naši sa nedali znechutiť, zdolali všetky prekážky a dnes, ďakujúc im, pred nami stojí 5700 štvorcových metrov Krasavec, v ktorom znovu ožijeme zaniknutý kultúrny život našej osady. Toto som si bol prichystal pre prípad, že ten dom kultúry zakončia, ako sľúbili pred voľbami. No ale zachovám si to, ak nedožijem, ja to dám do testamentu môjmu synovi, tak on to prečíta a možno aj on svojmu synovi. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme pánovi režisérovi. Dom kultúry spolu s hudobnou mládežou či s mládežníckou organizáciou v tejto budove organizovali aj festivaly. Keď sa v auguste 1973 roku mladí padinskí entuziasti rozhodli usporiadať festival slovenských ľudových piesní Padina spieva, možno ani netušili, že z ich ideí vyrastie najväčšie kultúrno-zábavné podujatie Padiny, na ktorom sa afirmujú mnohí padinskí speváci a ktorý zažije svoje 49. narodeniny. Áno, 49. ročník festivalu sa uskutočnil v roku 2023 a 50. jubilejný sa minulého roku neorganizoval. Dúfame, že to tak nezostane. Aj kvôli týmto našim mladým spevákom, ktorí radi spievajú a zachovávajú slovenské ľudové piesne pred zabudnutím. Vážení prítomní, jeden veľký potlesk pre našich spevákov. Sáru Samporovú, Andreja Husárika a Natáliu Bačúrovú. Tak mi pekne zvonia, u susedov kvitne biela ruža, ej, tam mi pekne vonia. U susedov kvitne biela ruža, ej, tam mi pekne vonia.
dvora, až da bude moja. Presaďte ju do našeho dvora, až da bude moja. Na brehu pri Dunaji, kde ma rodičia vychovali, stojí tam starý domček malý a v ňom rodičia moji. Stojí tam starý domček malý a v ňom rodičia moji. Spomínam teba, mamka, ako si ma vždy rada mala, žlté mi vlásky česávala, slovensky spievávala. Žlté mi vlásky česávala, slovensky spievávala. Vy, drahý otecko môj, čo verne chrániš náš rodný dom, tá tvoja dobrá ruka pravá, tá mi dnes chleba dala. Tá tvoja dobrá ruka pravá, tá mi dnes chleba dala. Rodný kraj, poklad zlatý, túžim za tebou dlhé roky. Vrátim sa znovu, prídu časy, kochať sa tvojej krásy. Vrátiť sa znovu, prídu časy, kochať sa tvojej krásy. Ďakujem. Ty, môj milý, najmilejší, čo hútaš, že ty na mňa starodávnu zabúdaš. Ty, môj milý, najmilejší, čo hútaš, že ty na mňa starodávnu zabúdaš. Či si našiel krajšiu odo mňa úprimnejšiu, že ty na mňa starodávnu zabúdaš. Či si našiel krajšiu odo mňa úprimnejšiu, že ty na mňa starodávnu zabúdaš. Čiernych šat som nenosila za nikým, a už teraz budem nosiť za milým. Čiernych šat som nenosila za nikým, a už teraz budem nosiť za milým. Lebo on bol frajer môj nado všetkých frajerov, kto odo mňa odradil beťar bol. Lebo on bol frajer môj nado všetkých frajerov, kto odo mňa odradil beťar bol. Keď
odradil, nak odradil, ja nedbám, ja sa za to na milého nehnevám. Keď odradil, nak odradil, ja nedbám, ja sa za to na milého nehnevám. Mala som aj mať budem, bez frajera nebudem a bez takých kolontárov ja budem. Mala som aj mať budem, bez frajera nebudem a bez takých kolontárov ja budem. V pokračovaní sa nám predstaví ďalší náš osvedčený padinský režisér, ktorého každé slovo a každý výraz tváre hovoria o tom, ako rád má kultúru, divadlo, písané slovo a najmä to slovenské a najviac spravodlivosť. Vážení prítomní, predpokladáte správne. Predstaví sa nám režisér a herec Pavel Brezník Srber. Nech sa páči. Som myslel, že o voľakom druhom to vyprával, keby na konci nepovedal, že o mne, tak by som neveril. Hrám divadlo už, ja myslím, že tohto roku bude 20 rokov, ale neviem, či som pre telkým to obecenstvo hral. Takže... Tréma je tu a nedali nič do trémy, ale voľako sa vynájdeme aj bez toho háda. Že by nebolo toto, že je prvý raz aj ostatný raz telko to obecenstva. Že by vám prešlo do zvyku, zvlášť tým mladším, ktorí ešte ani poriadne nevedia, čo je to divadlo. Lebo viete, že už 10 rokov nemali sme divadlo, nemali sme kde robiť. Takže nak sa pomaly zvykávajú a aj vám starším, aby to prešlo do zvyku, lebo darmo nám Dom kultúry a ešte krajší a ešte na 5 spratov, ak bude stáť prázdny. Ak nebude mať kto hľadať a ešte vážnejšie, ak nebude mať kto robiť tie programy, ktoré budú. Ja myslím, že dosť mladých ľudí odtiaľ to odišlo nielen skrz peniazy, ale že jednoducho nemali kde tráviť voľáky svoj slobodný čas. A nie je všetko len peniaze hádať. Teraz by škoda, že konferencia nahlásila len mňa, lebo nevystupujem tu sám. Znamená nahlásenia ešte Snežanu Garafiátovú aj Vlada Šimáka, vo mne chce, aby ho volali Vladimír. Toto, čo vám teraz odohráme, je úryvok z kúsa, ktorý chodili na tie protesty, som čítal tam predmestným, teraz to bude trocha nadlhšie, ale samo divadlo by malo trvať jedno 3,5 hodiny. A či voľa, kedy budeme mať možnosť ho odohrať celú a či budeme takto na kúštike, budeme vidieť, ako sa bude rozvíjať situácia. Ajde, dosť vás zdrov, ideme robiť. Iná scéna sa volá Pod hambárom, tuto za mňou by mali byť onie svine. A nie je moja technika. Je to voľa, kto bude kvičať, či má si publika zamýšľať. Aha, tu sa svine. Čo sa džerete, mamu a svinku? Kým sa ja nenajem, ním to nič. Len sa vyderte. Sa nenajem, ním to nič a podochnite od hladu. Aj tak z vás nemám nejakú hasnu, len škodu robíte. Ak vás prídu opatriť ministri z Belehradu, keď sa taký múli. Ak im ja nedám žrať, tak im nedá nikto. Ten Jano je doma, ale nespamätá sa opatriť. Vážno, že po celé dni a noci sedí za počítačom. Že vraj on aj tak nie je meso. Myslíš, že keď zakončí fakulte, tak nemyslí robiť nič. Opatrím to svine. Olme si ľa.
vam svičku, to je mesto koncentracije. Stari, stávaj! Stávaj! Takto viacej nemôžete, ale stávaj! Čo tak nájma, vidíš, že som vystáty? Ty vystáty, zase sa ožral, myslíš, že nevidím? Stávaj, keď ti vravím! A nájma! Bola som u susedov a pýtaj sama, čo mi Zuza vravela, čo novo. Aj za to vás obúdaš. Nezaujímajú ma vaše klebety. Ani vaše série, ani váš Belehrad, ani vaše hlúposti. Nájma. Pýtaj sama, čo novýho. Dobre, čo novýho? Ale čo sa ma nič ani nepýtaj. Ale už sa ma raz pýtaj, čo novýho u susedov. Dobre, čo novýho u susedov? Čo novýho? Nesi miešaj, ty son na ráno. Teraz si mi vravela na ksača. Tá Zuza, teraz by som najradšej rozčupala zubami. Keď sa u nás stane voľačo novo, všetko sa povyzvedá do kvintlíka ako koza. A keď je u nej voľačo novo, čuž ako mula. Ja, takovo to mi voľačo spraviť. Ja, takovo... Ale uraz poved, čo takvo strašno sa stalo? Hádam, neochore voľaké rýši. Ešte horšie. Mišo sa zapísal do stránky. A do kerej sa zapísal? Do kerej. Čo sa ma aj pýtaš také hlúposti? Normálne, že do tejto, čo je na vlasti. Voj, je hlúpy. Ale nie čtelka, aby sa zapísal do tej, čo prepadla. Z tejto prepadla do tejto novej nevezli len tí, čo ich nechceli zjať. Kýbež sa píš. Dobre, zapísal. Zapísal. Ak nemáš povedal na čo múdrejšie, tak radšej čuš. Nie je to človeče, že sa zapísal. Ale zapísal sa ešte pred mesiacom a odtedy každý deň chodí na voľaké zasadnutia, dohovory. Ja neviem, taký hlúpy, von čo tam trepe, ale vážno je to, že mu už vybrali aj voľaký orgán. Čo? Čo je to? Aký orgán? Čo ja neviem, ako sa volá? Orgán, no. A čo urobili s ním? Predali, a či bol načí voľakýmu predsedovi, či čo? Predali, čo bol načí? Človeče bude orgán a bude príjmať peniaze. A či taký orgán? Ja som myslel, že v hobličku, lebo čo... Ty si myslel. Ty radšej nemyslíš. Ty, keby si myslel, dávno by si už vo voľakej stránky, vieš? No, to mi ešte načí. Ty vieš, že mňa politika nezaujíma. Teba politika nezaujíma, tak? A chcel by si zakúpiť državnú zem, ha? Je to 50 hektárov, a keby nebola drahá? A chcel by si, aby aj Jano už konečne dostal robotu, ha? Už mi volaj šara, len tu sedí za tým počítačom a nerobí nič. A Janču na čem voľa ťa pýtaj? Aj to by bolo. Ako ty to všetko myslíš, ha? Kde ty žiješ? Myslíš, že sem dostaneš na licitácii? A že Jana väznú robili za to, že bol najlepší študent? Anča ani srednju nezakončila. Počúvaj ti dobre, kým sa nedáme do politiky, nedostaneš. A potom tá česť a noviny a televíziu. Ty a ja razom popri tebe. Jaj. Tak ľudia popúkajú od závisti. Čo to bude pekne. Čovari ste hluchí? Čo? Nepočujete, že svine na dvor vybehli. Čo robíš, krik väčšmo ako oni? Si mohol zohnať radšej. Či ja so zakončenou fakultou mám svine merku. Keď ste dovolili, aby tí, čo dosiaľ merkovali aj ovce, aj svine, teraz boli direktori, aj ministri, tak teraz vyškolovaní merkujte svine. A ty čo čakáš? Ja
tak nedávam meso. A okrem toho, ja som vegán. Makar si degen, bežím tam preteknúť cestu. Na nevybehnú na ulicu. Dobre. A ty čo čakáš? Čo ty čakáš? Ja ako predsedníčka mám obhaľa svinia. No jo. Komu ty chceš byť predsedníčka? Nemáš ani základnú školu zakončenú. No tak čo? Kažu, že sa ja rozumiem do politiky. A ak mi boja način voľaká diplom alebo certifikát, ako sa to volá, a ľahko si kúpim. Nemudruj veľa, lebo ti podpekám touto metou. Ty si tu filozofíraš, svinia ti požerú všetko piera. Javodere, pusták, to je nizajedenia! Tu sa pýtajú! Níženu, nížu! Među nama Padincima imamo ne samo dobre soliste, već i zapažene kompozitore, tekstopisce, kantautore. Nekada su oni svoje pesme predstavljali na festivalu slovačkih novokomponovanih pesama Padinski akordi, koji se, nažalost, već godinama ne održava. Na svu sreću, mladi kantautori od svog hobija nisu odustali. Pišu, komponuju i predstavljaju svoje pesme na društvenim mrežama. U nastavku će vam se predstaviti Jan Kovač, nekadašnji učesnik festivala novokomponovanih slovačkih pesama Padinski akordi, i Vlastimir Povolni, kantautor, učesnik festivala Padina peva, Banatskog festivala, festivala u Pivničkom polju itd. Izvalite. V tej padine na doline jedlička, pri nej stojí vyplakaná Anička. Pre jej krásu mládenci sa hádajú, veď nevedia, za koho ju vydajú. Pre jej krásu mládenci sa hádajú, veď nevedia, za koho ju vydajú. Tá jej mamka hovorila, Ďovka má, keď by si sa milem dobre vydala, mnohé ženy chodili jej narádzať, za ktorého by sa mala vydávať. Mnohé ženy chodili jej narádzať, za ktorého by sa mala vydávať. Anička Lempavkina ľúbila, ona si ho od malíčka zvolila. Za Jankina predsa ju len vydali, kamaráči, kamarátky plakali. Za Jankina predsa ju len vydali,
naši kamarátky plakali. Hej, sivo vtáča na zelenom javore. Stretol som sa s mojou milou v pitvore. Stretol som sa a pritiahol ju k sebe. Ej, drahá duša, či sa vrátim ku tebe. Stretol som sa a pritiahol ju k sebe. Ej, drahá duša, či sa vrátim ku tebe. Hej, aj sa krúti, aj tento svet okolo. Kamaráti, nemilujme nikoho, čo si máme naše srdcia mordúvať. Ej, keď my máme na 3 ročky rukovať. Čo si máme naše srdcia mordovať, ej, keď my máme na 3 ročke rukovať. Ej, frajervočke, či ste sa nevydali, žiadne hoste lístočka nepísali. Písali by, ale nevedeli, kde. Ej, žiaden lístok bez adresy nepríde. Písali by, ale nevedeli, kde. Ej, žiaden lístok bez adresy nepríde. Padina má nielen mnohých výborných hudobníkov a spevákov, ale aj hercov. 2 osvedčené herečky, Anna Širková a Snežana Garafiátová, ktoré inak pracujú na škole, si povšimli herecký talent u detí, s ktorými sa každodenne na svojom pracovisku stretávajú a rozhodli sa vyskúšať v úlohách režisérok. V pokračovaní sa nám predstavia naši najmladší herci. Po izvođenju kratkog skeča naših divnih osnovaca uživat ćemo najpre u izvedbi kompozicije Franza Schuberta, naše mlade talentovane violinistkinje Eme Juricove, a posle i u pesmama kamernog hora William Figuš Bistri. Ovaj kamerni hor je osnovan 2013. godine. Izvolite. Ja nie wiem, co jest z nami. Czy nie w nas, wolaki, problem. Ja se zabijem. A ja. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Nie môžeme si nájsť frajera. No, preto plačete. Ja ho nemám, ani ho nechcem mať. Na čo mi je ešte aj tá bieda? Ty nechceš, ale my chceme. A čo je to frajer? Prosím vás, vyprávajte slovensky, lebo ja som sa francúzsky neučila. Kde ste? Čo sa deje? Nič sa nedieje. Ako ni? Počujete sa až na ulic, ako ručíte? Skôr si ty to počula? To sme my neboli. Bolo tak. Počula som, že bol voľaký frajer v otázky. Ak vám na čím pomôcť, pomôžem vám. Nebolo nič. Ty nám frajera nájsť
Prosím ťa. No, a prečo ni? Nemiešaj sa nám do života. Kde ste, brate, sestry? A čo tak ručíte? Celý dom sa ozýva skrz vás, už ma nervírate. Čo ako kde sme, ľaľa, tu sme pre tebou. Način ti okliare? A čo tak ručíte? Nemôžeme si dať frajera, evo my sa ručíme. Či frajer je problém? Ani si ho nenájdete? Ani ty ho nemáš. Musím tajsť, nemám času pre vás. Choj, skloň sa nám z očí. Ja neviem, či máme krivie nohe, či veľký nos, či malý zadok. Nohe krivie nemáte. Nos. Ale za zadok by som vás aj nevravela. Ja by tu veľa toho premenila, ale nepremením. Ste videli túto? Taká sa robí vážna a neviem ešte aj čo. A už štvrtýho si našla. Nič štvrtýho, už šiestýho. Joj! Ste videli tú Maru, ani šampón nevidela. Dneska som to videla, už to s druhým zadržala za ruke. A tá Kata, taká špinavá, smrdí. Aj ju chlapci chcú. Kde je Handa? Tam je voľa, kde kuchyni na stole. Na čo je tebe Handa? Musím tajsť. Možno má frajera? A kde je vysavač? V komore kúte. A čo je komora? Vie, ako vyzerá vysavač? A čo je vedro? Tam je voľa, kde... A na tebe dobre? Máš horúčku? Mama, volaj doktora, nie je dobre! Chora! Čo je, Krik? Čo sa stalo? Ona si chce riadiť izbu. Anka moja! Anka, čo si je? Volajte doktora, volajte Kirku. Odkedy sa tak cítiš, nie dieťa? Mama, dobre som. Len som si izbu chcela upratať, vy ste sprostie. To sa pýtam, odkedy máš ten pocit sa... Počúvaj, poďme si mi vťahnuť, odriemať a to ťa prejde, váži? Poďme. Vedro, Vysavač? či si aj ona nenašla frajera? Možno aj. Áno! Čo sa deriete? Čo chcete? Nemám času pre vás. Musím si upratať izbu. Ty nenašla možno frajera? Možno ešte nie, ale zajtra ho bude mať. Jaj, ešte aj ona. Nie. Deti moje, ešte plačete, chcete čajík? Čo sa stalo? No čo bolo? Mama, nemôžeme si nájsť frajera. Či to je problém? A čo si mi rozvedete, moje? A veď vám mama pomôže. Vám nájdem takého pekného zlatého vášho ocko, môže? Počúvaj, ja mám jednu ideu. Ja mám Facebook, oco má Facebook. Ko má jedno 30 kanál, ale možno sa nájde voľaký pekný. Môže? Čo poviete na to? Môže? Ni, mama, ni Facebook, ty si sprostá! Čo mám veriť? Že to nie, prosím vás, nie! Čo ma ňa chcela pomôcť? Četa, dobrá ideja. Ja. Ale deti moje, vy neviete, ako voľaké tu pokračovanie. Kedy nebol ani Google, ani nejaké internety, mal si prvú susedu, druhú, tretiu, spísak, tu bol oženiety, rozvedení toto, čierno na bielo, a niekedy je pár ešte na veky sa dovená.
Adinskej doline smutný šuhaj žije. Nikto sa nespýta, šuhajko, čo ti je? Nikto sa nespýta, šuhajko, čo ti je? Čo mi je, to mi je, len mi je voľačo. Nebolelo by ma srdiečko, bar za čo? Nebolelo by ma srdiečko, bar za čo? Chcel by sa oženiť, ale mi nedajú. S frajervočkou mojou lásku zakezujú. S frajervočkou mojou lásku zakezujú. Nebránte, že sa my ľúbime. Zobrať sa nám dajte, svojí byť myslíme. Zobrať sa nám dajte, svojí byť myslíme. Pôjdem do kostola, kľaknem na kolena, budem prosiť Boha, aby mojou bola. Budem prosiť Boha, aby mojou bola. Týmto bodom kultúrno-umeleckú časť programu končíme. V pokračovaní nám na zábavu budú hrať padinské rokové skupiny Kronika a River Flow. Všetkých pozývame do tanca. Taktiež si môžete pozrieť aj výstavy, ktoré sú nainštalované z hornej strany Domu kultúry pred vchodom. Zároveň všetkých prosíme, aby sme pred Domom kultúry pred odchodom vyzbierali odpadky a po sebe nechali čisto a poriadok. Ďakujeme. Ďakujeme aj všetkým ľuďom veľkého srdca, ktorí podporili toto podujatie aj takým spôsobom, že venovali svoj vzácny čas a pripravili pohostenie pre všetkých nás. A o tomto podujatí vo svojich mestách rozprávajte, lebo toto nie je rozprávka o Padine. Da, ovo nije priča samo o Padini. Ovo je priča o svakom selu u našoj opštini. Priča o svakoj ukradenoj prilici, svakom napuštenom projektu, svakom obećanju koje nikada nije ispunjeno. U Kovačici, Debeljači, Crepaji, Samošu, Uzdinu i Dvoru. Koliko puta smo čekali da nešto bude završeno, samo da shvatimo da nikada neće biti. Koliko puta su nam govorili da će biti bolje, a mi vidimo da je samo gore. Ali danas nismo ovde samo da pričamo o problemima. Danas smo ovde da delamo. Pogledajte oko sebe. Ovo je kultura. Ne cigle i beton. Ne milioni koji su nestali u nečijim džepovima. Već ljudi koji odbijaju da ćute. Ljudi koji pevaju, igraju, slikaju, recituju, stvaraju. Ljudi koji ne čekaju da im institucije podare kulturu, već je sami uzimaju u svoje ruke. Jer ako čekamo njih, načekat ćemo se zauvek. Danas otvaramo Dom kulture. Ne zato što je završen, već zato što ne pristajemo da ostane zatvoren. Otvaramo ga svojim glasovima, svojim talentima, svojom voljom da od ovog sela, ove opštine, ove zemlje napravimo mesto
gde se radi kako treba, gde se data reč poštuje, gde odgovorni polažu račune. Počinje ovde, počinje sa nama. Neka današnji dan bude podsjetnik. Nećemo ćutati, nećemo skrenuti pogled, nećemo prihvatiti budućnost zasnovano na lažima, na strahu, na praznim rečima onih koji služe samo sebi. Neka ovaj trenutak bude početak promjena, ne samo u Padini, nego u svim našim selima, jer ono što je jednom nestalo može da se vrati ako to budemo želeli. Očistit ćemo svoje dvorište i onda ciglu po ciglu obnovit ćemo ono što su pokušali da unište. Ne samo ovaj dom kulture, već i samu ideju da pravda, poštenje i dostojanstvo mogu postojati na ovom tlu. Hvala. Ďakujeme. Ani? Padina nema more, ani rijeky svoje hore. Padina nema more, kúsok blata v cudzom dvore. To pole, piesok, vetrí, prach a vole, víno pridá vole, pre Padinu, že nemá more. Tak povedz, prečo sme tu? Tak povedz, prečo sme tu? Padina nemá more, ani rieky v svojej hore. Padina nemá more, kúsok blata v cudzom dvore. To pole, piesok, vetrí, prach a role. Prežívaš bez vole, Padine, čo nemá more. Tak povedz, prečo sme tu? Tak povedz, prečo sme tu? Od cintoríne duša lečí, piatý petár čaká deti. Nemá kto prísť matkám svojim, kvety zalia, dušu liečí. Padina nemá more. Ďakujeme. Ide druhá.
sa dedina, prázdni sa padina, plní sa dolina, plná je padina. A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či tam navždy zostaneš? Prúdom nádeje, úzky pohľad, široká rovina. A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či tam navždy zostaneš? Cestuje preč celá rodina, v diaľke mizne detská ozvena. A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či sa vrátiš? A či tam navždy zostaneš? Aj ja pôjdem, aj ja pôjdem, aj ja pôjdem, a či tu navždy zostanem? Ďakujeme pekne. Predtým, než odídeš, chcem ti povedať, dom je, kde je dobre, kde sa nevieš báť. A moje meno silu nemá, ty svoje ľahko predáš za dinár a zostal nám len kúsok neba. Aj to mi vezmeš, zbúraš, rozpredáš. Predtým, než odídeš, chcem ti povedať, dom je, kde je dobre, kde sa neviem báť. A mladosť
starosť ešte nevie. Starosť zabúda. A bude všetko dobre. Budeme sa smiať. A moje meno silu nemá. Ty svoje ľahko predáš za dinár a zostal nám len kúsok neba. Rozpredáš a moje meno silu nemá. Ty svoje ľahko predáš za dinár a zostal nám len kúsok neba. A to mi vezmeš zhruba. Neutekali spolu besedujúci pred neúprosnosťou každodennosti svojej osady. Len zachcelo sa im nájsť nejakú dištanciu. Dome stôl, na stole koláč, nemá víno, mám dvor, nad dvorom slnko, na slnku psa, veda strom, mám dom, dome stôl, na stole koláč, nemá víno, mám dvor, nad dvorom slnko, na slnku psa, veda strom. Všetko dobre, budeme sa smiať. Ďakujeme pekne. Pumpaj.